Viete, ja poznám Roba Kaliňaka veľmi dlho a občas na seba aj tak narazíme, ale vždy tak vecne. A napriek tomu som videla jedného úplne zlomeného zrazu chlapa, ktorého poznám ako tvrdého chlapa, tvrdého bojovníka proste. A videla som ho tam, ako tam stál, že som sa rozplakala doma, že čo sa to tu vlastne stalo? Prečo sa to stalo? Že čo sme my vám vlastne také urobili? Že sme tu zrušili úrad, ktorý nás chcel zatvárať, alebo že čo sme my vám urobili? V tom článku, ktorý informoval o reakciách jednotlivých politikov, že vlastne či nastane nejaký zmier, alebo sa upustí od európskej kampane, ma prekvapil, že pani Marcinková napríklad povedala, že ona sa bojí o svoj život proste, že nebude kampaň. Oni sa teraz všetci boja. Jaro Naď tam dával nejakú fotku, všetci sa zrazu boja o svoj život. Ale keď tam pán Naď behal, že zákaz vstupu Slovakom a Dezolátom, vtedy sa nebalo svoj život, nebal sa o naše životy, pán Naď, nebali ste sa o naše životy? Alebo pani Marcinková, o naše životy ste sa nebali nikdy? O svoj sa bojte? Viete, že to je také falošné teraz a také lacné, čo z toho chcú vytlcť všetci. Že ako sa teraz zrazu všetci boja, ako všetci zrazu potrebujú ochranky a neviem čo. Takže nie, my to nerobíme preto, že by sme sa báli. My vieme, že my sa medzi voličmi cítime dobre. Mohli by sme aj my teraz hovoriť, že sú lúza, sú dezoláti, sú čvarga, sú špinavci. A všetky tie narratívy, ktoré opozícia voči nám používala a ešte pol hodinu predtým, ako k tejto udalosti prišlo, mohla by som hovoriť o tom, že ideme predkladať rezolúciu do Európskeho parlamentu. A že sa ideme sťažovať na Európsku komisiu. Že ideme vyzývať, aby neviem čo, neviem čo, neviem čo. Lebo toto všetko robili. A ja hovorím nie. Poďme upokojiť tú situáciu, ale upokojiť a hľadať riešenie môžeme až vtedy, keď tí, ktorí toto spôsobili, jednoducho pripustia svoju vinu a keď nám prestanú dávať ultimáta nejaké 100-dňové. Keď, a teraz pri všetkej úcte, aj voči vám, aj voči ostatným, ale keď aj média povedia, že viete čo, asi sme to prehnali. Keď prestanú vypisovať články šéfredaktori o tom, ako sa máme zmieriť, ako, ja neviem, ako si to predstavujú, že či si máme dať nejaké vavrinové vence na hlavu a všetci sa pochytať za ruky a tancovať niekde okolo ohňa, lebo tá spoločnosť je rozčesnutá, je rozrezaná na dve polovice. Ja si pamätám jednu reláciu, keď bol COVID, keď som hovorila, prestaňme tu kopať brázdy, poďme stavať mosty v tej spoločnosti, poďme sa počúvať navzájom, rešpektujme sa navzájom a kritický názor je tiež názor, prestaňme tých ľudí ostrakizovať, prestaňme ich vytláčať niekde na okraj spoločnosti. Potom to zasiahlo istú časť médií, kde sa zrazu tie tzv. Mainstreamové liberálne médiá rozhodli, že my sme tu iba tí správni, s tým správnym názorom a tie ostatné médiá vytláčajme preč z priestoru, ideálne keby sme ich mohli zrušiť alebo vypnúť. No a teraz sme v situácii, že tu bol spáchaný atentát v novodobej histórii Slovenska prvýkrát v Európskej únii po 30 rokoch. Všetci sú z toho zdesení a všetci volajú po zmierení a po objímaní sa. Ja si nemyslím, pani Šramová, že tá spoločnosť bude takto fungovať. Že dôjde k nejakému všeobecnému objímaniu a odpúšťaniu, pretože tá brázda je veľmi hlboká. Ale poďme to vyskúšať aspoň tak, že začneme byť fair, že tí, ktorí urobili chyby, povedia, urobili sme chyby, ospravedlňujeme sa za tie chyby a poďme sa pokúsiť vytvoriť niečo nové. Niečo, kde bude úplne jasné, že toto je vládna koalícia, toto je opozícia, lebo tak funguje politika. Politika je o koalícii a o opozícii, ale že aj vládna koalícia, keď má svoj program, tak ho môže realizovať bez toho, aby opozícia pri každom jednom návrhu štvala ľudí do ulíc, ktorí tam potom stoja s rôznymi nápismi na plagátoch, od svíň a zlodejov k mafii a neviem, vrahov až kam ďalej. Keď tam nebudú vystupovať na pódiach herečky, ktoré budú nenávistne čítať s krikom z papierov slogany, ktoré im tam kto si napísal, poďme sa k sebe správať normálne. Pretože tá normálnosť potom prinesie aj taký ten triezvy
komunikačný kanál v celej spoločnosti. Ale najprv k tomu pánovi Mázakovi. Ja som teda čítala o tomto spisovateľovi, ktorý spáchal atentát na pána premiéra, že... On sa nazýval spisovateľ. Tak, o tomto pánovi, ktorý sa nazýval spisovateľom, že teda on bol bojovník proti komunizmu a že bol proti komunizmu. Tak o pánovi Mázakovi poprvé rozhodovala súdna rada. Po druhé, na súdnej rade tie dôvody na jeho odvolanie boli aj tie, že on vlastne lustroval. Lustroval súdcov, chápete? Tak bojovník proti komunizmu ľutuje predsedu súdnej rady, ktorý nezákonne lustroval súdcov. To je tak absurdné niečo, že podľa mňa ten pán Cintulia tomu ani nerozumel. On len presne čítal tieto články, počúval to vykrikovanie z tých tribún na tých mítingoch a tak sa teda nejak uzniesol, že teda napriek tomu, že pán Mazák lustroval, tak vlastne on bol ten dobrý. Čo sa týka RTVS, a málo tu zaznieva aj to, alebo teda aspoň v mainstreamových médiách vôbec, že keď sa dostala v Poľsku k moci vláda Donalda Tuska, tak oni verejnoprávne médiá vyriešili tak, že tam poslali armádu a že ich zo dňa na deň vypli. Táto vláda vznikla, myslím, v polovičke októbra, ak si dobre pamätám. Dnes máme polovičku mája. To znamená, že táto vláda je tu už niekoľko mesiacov a nikoho ani nenapadlo, aby nejakým takýmto spôsobom riešil situáciu vo verejnoprávnych médiách. A na margo našich šéfredaktoriek a šéfredaktorov liberálnych médií ešte jedna poznámka. My sme tu mali vládu sami. My sme nepotrebovali žiadneho koaličného partnera a napriek tomu sme tu žiadne mediálne zákony ani nesprísňovali, ani sme tu nenechávali zatvárať novinárov, ani sme ich nejakým spôsobom neperzekuovali. Napriek tomu, tu dnes opozícia, a najmä liberálna opozícia, šíri akúsi predstavu o tom, že tu niekto škodí médiám. Ale ja sa nebojím povedať pri mojich skúsenostiach 25-ročných z politiky, že nie, že my nerobíme nič médiám, alebo že by sme im škodili, absolútne nie. To my by sme potrebovali niekedy lepšiu ochranu pred médiami. Pretože to, čo dokážu vyprodukovať v tej svojej nenávisti a v tej zlosti po všetkých tých porážkach, ktoré tu spolu s liberálmi utržili, to je niekedy hrozné aj čítať.